Všeobecne spájame väčšinu spoločnosti so špecifickým tovarom a službami. Napríklad, ak sa povie Shell, tak si hneď predstavíme pohonné látky, alebo keď sa povie Nintendo, tak si vybavíme konzoly a hry. Ale tieto spoločnosti a množstvo ďalších nikdy nezačali s tým, kvôli čomu ich poznáme dnes. V dnešnom videu si povieme, ako vznikali dnešné známe spoločnosti a čím sa zaoberali v ich začiatkoch. Preto by som vás rád privítal pri dnešnom TOP 5, ktoré nesie názov TOP 5 slávnych spoločností s nečakaným pôvodom. 5. miesto Royal Dutch Shell. História Royal Dutch Shell siaha až do roku 1833, kedy londýnsky obchodník Marcus Samuel začal dovážať orientálne mušle z ďalekého východu, ktoré boli používané na dizajn interiéru. Od roku 1886 začali tento biznis riadiť jeho deti Sam a Marcus Samuel Jr., ktorí k dovozu mušli pridali ryžu, hodváb, meď a porcelán. Taktiež vyvážali stroje a textil do Japonska a na ďaleký východ a obchodovali s cukrom, pšenicou a múkou. Bratia neskôr vyvinuli záujem v obchode s ropou a ako prví ju začali prepravovať v cisternách. Pri preprave ropy v cisternách a nie v bareloch, ako to bolo vtedy bežné, mohli bratia prepraviť viac ropy naraz a tým znížiť úniky a predávať za nižšiu cenu. Bratia vtedy začali nazývať svoju prepravnú spoločnosť Tank Syndicate, ktorú neskôr v roku 1897 premenovali na Shell Transport and Trading Company. Shell Transport and Trading Company čoskoro rozšírila svoju činnosť na ďalekom východe, kde sa ocitla v súťaži s Royal Dutch ropnou spoločnosťou. Obe spoločnosti zostali v súťaži až do roku 1903, kedy sa dohodli na partnerstve a vytvorili ázijskú ropnú spoločnosť, ktorá mala súťažiť s ďalšou väčšou s názvom Standard Oil. V roku 1907 sa ázijská ropná spoločnosť premenovala na Royal Dutch Shell, s tým, že Royal Dutch vlastnila 60% z partnerstva a Shell Transport and Trading Company vlastnila 40%. Slávne logo spoločnosti patrí Shell Transport and Trading Company. 4. miesto Samsung. V marci roku 1938 Lee Byung-chul otvoril s kapitálom len $27 obchod s potravinami a malú spoločnosť v Daegu v Kórei. Táto spoločnosť bola nazvaná Samsung a zameriavala sa na dovoz a vývoz sušených rýb, zeleniny a rezancov. Neskôr sa začala zaoberať rafináciou cukru, poistením a textilom. Spoločnosť Samsung neskôr vlastnila najväčšiu textilnú továreň v celej Kórei. V roku 1960 začala spoločnosť Samsung vyrábať elektroniku, keď otvorila niekoľko spoločností, ktoré vyrábali televízory, mikrovlnné rúry, telefóny, telefónne ústredne, faxy, pračky a mobilné telefóny. V roku 1987 bol Samsung rozdelený na Samsung Electronics, Shinsegae Group, CJ Group a Hansol Group. Samsung Electronics sa zameriaval na elektroniku, stavebníctvo, strojárstvo a technológiu, zatiaľ čo zvyšok sa venoval maloobchodu, chemickému priemyslu, potravinám, logistike a zábave. Samsung predal v roku 1993 niektoré z týchto spoločností a zameriaval sa len na elektroniku, strojárstvo a chemikálie. Dnes je Samsung konglomerátom 80 spoločností, ktoré sa venujú elektronike, telekomunikáciám, stavebníctvu, stavbe lodí, medicíne a financiám. 3. miesto Nintendo. Spoločnosť Nintendo bola založená v roku 1889. Potom bola známa ako Nintendo Kopai a jej hlavnou produkciou boli hracie karty. Hracie karty Nintendo Kopai boli hitom v Japonsku a boli používané jakúzou na hazardné hry. V Nintende čoskoro začali byť skeptickí ohľadom budúcnosti hracích kariet a pokúsili sa tak nahliadnúť do iných zdrojov príjmu. Spustili tzv. Hotel lásky s miestnosťami bez okien, kde si páry mohli narýchlo užiť, a taktiež si otvorili taxislužbu, vyrábali tiež instantnú ryžu a vysávače, ktoré boli neúspešné. Hracie karty boli neskôr presítené, ako sa očakávalo, a Nintendo takmer skrachovalo. Zachránila ich však veľmi úspešná hračka Ultra Hand, čo bola ruka, ktorá umožňovala dosiahnuť na veci, ktoré boli od človeka umiestnené vo väčšej diaľke. Nintendo sa začalo zaujímať o herný priemysel a stalo sa hlavným distribútorom prvej hernej konzoly na svete, Magnavox Odyssey v Japonsku. Neskôr sa zamerali na výrobu konzol až do roku 1983, kedy vydali svoju prvú vlastnú hernú konzolu nazvanú Family Computer alebo Famicom, ktorá bola neskôr prerobená a premenovaná na Nintendo Entertainment System. 2. miesto Wrigley.
Preslávené pre žuvačky, ktoré začal v roku 1909 vyrábať William Wrigley Jr. Predtým pracoval ako obchodný zástupca pre svojho otca v obchode s mydlom. Wrigley Jr. dával zadarmo dážnik každému, kto si kúpil jeho mydlo, ale počas daždivého počasia sa dážniky vyčerpali a tak sa rozhodol dávať namiesto dážnikov prášok do pečiva. Čoskoro sa prášok do pečiva stal viac populárnejším ako samotné mydlo a začal tak predávať prášok do pečiva. Avšak k prášku do pečiva nechcel dávať zadarmo mydlo, tak dával zdarma žuvačky, ktoré takisto ako prášok do pečiva začali byť populárnejšie ako mydlo. Wrigley videl v predaji žuvačiek vysoký zdroj príjmu a tak v roku 1909 kúpil Zeno Manufacturing, spoločnosť, ktorá mu dodávala žuvačky, a premenil ju na Wrigley Jr. Company. Prvé miesto Hasbro. Hasbro, druhý najväčší výrobca hračiek na svete po Mattelovi, založili bratia Hasenfeldovi v roku 1923. Bratia ho nazvali Hasenfeld Brothers Incorporated a zaoberali sa predajom zvyškov textílií. Neskôr začali používať zvyšky na výrobu obalov na ceruzky, ktoré predávali spolu s ich ceruskami. V roku 1930 ich dodávatelia zvýšili cenu svojich ceruziek a tak predávali obaly bez ceruziek za nižšiu cenu. Nechceli sa ocitnť mimo tohto biznisu a tak bratia začali vyrábať vlastné ceruzky a neskôr aj hračky, ktoré považovali za školské potreby. V roku 1968 zmenili svoje meno na Hasbro Industries a rozdelili svoju spoločnosť na viac firiem. Jedna sa sústredila na výrobu hračiek, zatiaľ čo druhá sa zameriavala na výrobu ceruziek, avšak väčšie zisky mali práve z firmy s hračkami. Hasbro tiež rozbehlo škôlky a výrobu riadu, ale nič z toho nebolo ziskové a tak predali firmu s ceruzkami a sústredili sa výhradne na výrobu hračiek. Sme na konci dnešného videa a dúfam, že vás aspoň trochu zaujalo. Ak áno, tak budem rád za každú pochvalu alebo kritiku, či už v podobe palca hore alebo dole, zaujímavého komentáru alebo zdieľania medzi svojich známych. V popise videa taktiež nájdete odkaz na fanpage a vidíme sa pri ďalšom videu.